Na Volant TV som vám prinesol už naozaj všelijaké vozidlá. Klasické autá, súčasné autá, autá budúcnosti, kabriolety, trojkolky, pretekárske špeciály. Ale to, čo vám predstavím dnes, tak to úplne, že nám odpálí dekel do vesmíru, pretože to je úplne niečo iné. Otvárame novú kapitolu Volant TV. No a viete, čo to bude? Tak sa pozrite. Stan sa súčasťou modernej siete technickej, emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis. Link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV Süd. A my sa už nachádzame uprostred pola na našej rodnej slovenskej Hrude a vítam mojho kamaráta Tomáša. Čau. Čau, Peťo. Povedz prvú vec, že prečo sme vôbec tu? Ja, vítaj. No, máme tu dneska v rámci tej covidovej situácie trošku problém, že pristal nám nový traktor a nemá kdo v ňom jazdiť. Takže som prechádzal si zoznam kamarátov a teda ty, viem, že si už šoferoval všeličo. No a tak skúsme, teda, že či by si mi vedel v tomto pomôcť dneska nejako, poďme tu rozmiesť nejaký hnoj. Mm-hmm. Hnojisko je tam plné, už to nepomali kam dávať, takže... Hej, tak si spojil, že hnoj a Peter, tak také rovnitko to ti tam vybehlo. To by mohlo ísť dokopy, hej. No a my tu máme obrovské, doslova, že neorané pole, kde rozmetieme ten hnoj. Ale najprv si ešte predstavme ten traktor, ktorý je za nami, pretože ten ešte úplne že voní novotou. Áno. Takže povedzme si, aká je to značka a že čo je to zač? Je to nemecký Deutzfahr, je to konkrétne Agrotron 8280 TTV, úplná novinka. V podstate tohto roku by sa dalo povedať. Dokonca je to prvý kus na Slovensku. Takže predsa len tá novota je tu viditeľná. Ešte také čistúčky, normálne mi je ľúto, že my už keď tu chodíme po tom poli, tak na tie topánky, aby ste videli, že čo sa nám lepí, tak teraz za chvíľku bude vyzerať aj ten traktor takto. No ale on vyzerá tak dosť high-tech na mňa. Keby sme mali to preniesť do sveta aut, aby ste ľudia vedeli nejak spárovať s tými autami, tak povedzme, že tie lokálne, keď to nazvem značky, ktoré nebudeme menovať, sú taká Dacia, tak toto je kde vo svete a čom by si to prirovnal? To je ako jasná prémiová trieda. Mm-hmm. Nejaký ten možno náskok vďaka technike alebo niečo podobného. Nebudeme to tu ako ďalej rozoberať, ale teda je to, ako si povedal, je to určite high-tech traktor, ktorý má v sebe hromadu technických finesov, ktoré uľahčujú a zefektívnu prácu. Ja keď som si aj čítal tie príručky k tomu a brožúry, tak ja som odpadával z niektorých vecí, čo ten traktor má. A napríklad jedna z vecí je, že to má staviteľný podvozok z kabíny, mm-hmm. že si vieš nastaviť tlmenie. Mm-hmm. Má to nejaké navádzanie GPS-ku a tieto všetky veci, to si ukážeme. Ale prvé, čo takých fanúšikov techniky zaujíma, tak to je jednoznačne to, že aké obrovské kolesiska tu sú. A dám ti aj možno tú takú radu, čo sa týka predajov, že dajte ich do chromu a ja sa stavím, že každý reper na svete ich bude chcieť do svojho klipu, lebo predné kolesa, tak tie majú 30 palcov a zadné majú 42, takže kde nejaké trapné 20-ky, toto sú kolesa. Takže keď vám nepôjde biznis, tak vieš, čo máš robiť. Áno. Nachromovať. Ďakujem za radu. No a povedzme sa niečo o technike, že aký motor vlastne poháňa toto vozidlo? Je tam 6,1 litrový radový 6-valec. Uh-huh. Mám rád radové 6-valce. Áno, to viem. Je plne dvojitým preplňovaním. Čiže twin turbo, ešte turbo. Lepšie. Medzi každým stupňom plnenia je chladenie, uh-huh. teda medzichladič na vodnej báze. Áno. Ten motor má také špecifické strekovanie, ktoré ten základný strekovací tlak, ktorý v podstate už potom je do railu, tam teda samozrejme common rail. Je mazaný olejom, čo je vlastne dosť také netypické u všetkých, lebo všetci sú mazaní bežne naftou, tu na je to mazané olejom, no a má tie dva kvapalinové okruhy, jeden chladí klasický motor, a druhý sa stará o chladenie hydraulika a tých ostatných periférií. OK. Spomenul sa aj hydrauliku a hneď jedna prvá vec, čo mi tak udrela do očí, že predná hydraulika, teda kde vidíme tie, ako sa to oficiálne volá? To je predný trojbodový záves. Záves. Tak ten, že dokáže dvihnúť 11 tón. Áno, áno. No a keď som na začiatku spomínal, že toto je úplne z iného vesmíru, tak treba povedať, že je to aj váhou. Samotný traktor teda váži zhruba 10 tón. Áno, áno. Čiže tento takto, ako je dovážený, tak má približne 12. 12 teraz. No a za ním je vlečka pripnutá, mm-hmm. ktorá je plná hnoja, ešte takého mm-hmm. pekného, voňavého, teplého, ešte sa tak z neho parilo.
treba nejak manuálne tú vlečku nastaviť, keď to ideme hnojiť, alebo to viem všetko robiť z tej kabiny? Vieš, čo robí všetko z kabiny? Sú samozrejme nejaké nastavenia, ktoré sa ale robia len podľa typu hnoja, mm-hmm. či je nejako hustejší, mazlavejší a tak rôzne. Áno. Pre fajnšmekrov. ale on samozrejme má svoje mechanické vlastnosti, ktoré potom zabezpečujú to, že ako ďaleko zaletí a podobne, takže mechanicky nastaviš, čo si na tom rozmetacom mechanizme. Áno. Ale samozrejme samotnú dávku, lebo tu sa dávkuje ten hektár, nejaký objem tón do hektára. Áno. To si už nastavíš znútra z traktora. A koľko tam máme tón teraz naložených? Ja si myslím, že tak okolo, neviem, nevážil sa to presne, ale nejakých 12. 12 tón hnoja, hej. Dobre, tak teoretický úved máme za sebou a teraz ten praktický. Vyskúšame si, že aké to je používať ten traktor presne na to, na čo je určený. A ideme skúsiť rozmetať trošku hnoja po tomto krásnom poli. A na záver si teda povieme, že koľko to trvalo a koľko by to trvalo tomu profesionálovi. Mm-hmm. Takže poďte s nami na palubu, ideme vyskúšať tento exkluzívny stroj. Dobre som to povedal, že exkluzívny, lebo je. Je. Dobre, tak poďte sa previesť s nami. No a ja už sa rútim k tejto zelenej nádhere. Musím povedať, že sa veľmi na to teším, pretože pre mňa to bude nová skúsenosť. Dostal som mimochodom aj vysielačko do ruky, že keď bol nejaký problém, ale jaký problém by už mohol byť, že? Peťo? Áno, áno. Napadlo ma, však vieš asi, ako sa to ovládal, alebo takto, jak sa s tým jazdí. Jasné, žiaden problém. Jak sa môže také niečo spýtať? Dobre, spoľahol som sa. Tak, spoľahol si sa na správnu osobu. No a my poďme donútra. A prvá vec, čo ma hneď prekvapila, je, že tie dvere majú hydrauliku, takže pekne sa vám otvoria. A je to pomerne vysoko, je to, tá podlaha je vo výške mojich očí, takže už len nasadanie bude taký celkom vtipný moment. Druhá vec, že novúčičky traktor a pozrite sa na moje topanky, jak vyzerajú. Takže ja si to tu pekne takto očistím, aby som nenosil blato donútra. Takže vysielačka, tuto sa chytíme. Druhá topanka. Lebo ja sám by som to nezniesol, keby mi niekto takto do auta došiel. No, som zvedal, jak ten traktor bude vyzerať, keď prídem. Tak táto kabína, to je niečo. Takže najprv sa vyzlečieme, keď už sme tu. A čo je dobré, tak samozrejme mysleli konštruktori na to, takže tuto máme vešiak na bundu, tak si to pekne zavesím. Tak, dobre. No a ďalšia vec veľmi dobrá, čo som si všimol hneď pri nástupe, je, že ako si viete dobre nastaviť ten volant, on sa tam to aj s prístrojmi naklapami, to pripomína Nissan 350Z, presne takto to tam je. A čo ešte dobré, tak pozrite sa, vy si ho môžete aj k sebe dať. Ups. Toto veľa aut nevie, ani dnešných, ani minulých, takže toto je také prvé príjemné prekvapenie. No a ideme ho naštartovať. Tomáš? Peťo? Mám taký menší technický problém, že ako naštartujem tento traktor? Štartovanie, aha. Na pravej strane pri bečkovom stĺpiku máš štartovací kľúčik, taký červený. A musíš stlačiť brzdu, potoč kľúčikom a počkaj, pokiaľ sa ti zhasne logo medzi prístrojmi a môžeš štartovať. OK. Lebo naozaj ten interiér, keď sa pozriete na toto, tak to je jak v lietadle, mám tu nejaké také joysticky, možno to aj lieta, neviem. Obrovský monitor, ďalší farebný displej predo mňou. Mimochodom, tie fukáre mi pripomínajú tie z prvej generácie Kainu. A tu je kľúčik vpravo, takže brzda, otočím, nabehne mi obrazovka. Toto má aj rádio, dobre, toto nepotrebujeme počuť. Krásny displej to má. A tuto táto veľká nabieha a ja otočím kľúčikom. Radový šesťválec. A prvá vec, čo hneď si musíte všimnúť, keď naštartujete to auto, keď naštartujete ten traktor, je, že tie vibrácie sú tu, že 0, nič. Normálne nič necítite, počujete len ten motor pod vami dolu, niekde zakopaný. No a samozrejme je to radový šesťválec, čiže najlepšie konštrukčne, čo môže byť, čo sa týka potlačenia vibrácií. A je to super. No dobre, toto je obrovský volant. Jak ľahko ide to servo. No a potom tu je, toto neviem, čo mi tu chce povedať. No pozrite sa na túto obrazovku veľkú. Nejaký správu, neviem čo, OK. No to je fakt nejaká kozmická loď, že obrovský displej, kde máte toľko ikoniek, radšej sa nebudem toho chytať. Jedna z vecí je, že toto auto je GPS navádzané a veľmi presne. Takže vy si viete nastaviť, čo potrebujete, kam ísť. A toto vás presne navede. No niečo zistíme, to by bolo zaujímavé. Dobre, radím, rýchlo zájdeme dopredu. Ale
rýchlosť. Aha, tu je taká oranžová páka. Dobre. Čiže traktor má teraz 10 tón, vlečka má nejakých 12, čiže my sme cez 20 tón vysoko. Nikdy som nešoferoval nič takéto ťažké a veľké. No a veľmi zaujímavé je, ako tá kabína, vlastne aj sedačka je odprúžená, aj kabína je odprúžená, je úplne izolovaná. A to je jedna z feature, ktorú som sa dočítal, že navrhli tú kabínu jednak s ohľadom na výhľad 360 stupňový okolo seba, ale jednak aj s tým, aby bola úplne odizolovaná od tej kapoty, od motora. Čiže naozaj vy ten motor len počujete a vidíte, ako tá kabína tak pekne sa hýbe nad tým traktorom. Toto je veľmi pekné. Toto je mimochodom plný automat, takže nič tu neradíte okrem tohto, dopredu, dozadu. A čo je zaujímavé, tak je maximálka. Tá je 60 km v hodine a potom je tu aj údaj, ktorý je veľmi dôležitý na poli a to je taká, že minimálka by som to nazval. A toto, tento traktor dokáže ísť 200 metrov za hodinu. Takže vy si to len dáte do takéhoto módu a on pomaličky si prtká po tom poli. No dobre, myslím, že už sme dosť ďaleko a teraz by sme mohli zapnúť to rozmetanie hnoja. Tak počkať. Tomáš, ešte otázka, že už som dosť ďaleko asi od kamier, takže ako zapnem ten hnoj? Peťo, na spustenie rozmetadla musíš najprv si navoliť otáčky na kardane. To je vzadu za bečkovým stĺpikom žltý otočný prepínač. Navoliš si 1000 otáčok. Následne máš na laketnej opierke žltý vypínač a ten stlačíš tak smerom dolu a spustia sa tie otáčky kardanu. Takže prvá vec je, že musím mať na tomto voliči dané 1000, to znamená 1000 otáčok. Musím si vyvolať dvojkou tú pamäť, aby teda kardan tiež mal 1000 otáčok. No a teraz si musím zobrať takéto diaľkové ovládanie do ruky. Pozrite sa na to. A toto je vlastne Annaburger značka. To znie to, keby som do McDonaldu niečo práve niesol nejakú zásobu. Takže prvé, čo stlačím, je zapnúť si rozmetadlo. Teraz to píplo a predpokladám, že je to zapnuté. Veľmi dobre späťaky, môžem si kontrolovať. Takže dali sme si hore stenu, stlačili sme Ačko a v tomto momente nám už začína to hnojivo vystrelovať, takže by sme mali sa pohnúť dopredu. Tak a môžeme pridať. Nejde. Ide? Ide. Rozbijame sa. Toto je krása. Okolo mňa už je taký dym normálne, jak z dymovnice, ale to je len ten čerstvý hnoj teplý, ktorý teraz striekam. No a tým, že sme už nejaký hnoj rozmetali, tak sa stala jedna vec, že sa hmotnosť v rámci tohto vozidla a vlečky zmenila. A keďže sme mali len zadný náhon, tak nám začalo prešmikovať na tie kolesa. Takže sme museli zapnúť štvorkolku. Tá sa zapína tu. No a teraz vlastne už bez problémov ideme zhruba 5 km rýchlosťou. A teraz to robíme všetko manuálne, ale toto auto samozrejme vie byť navádzané aj pomocou GPS-ky s veľmi, veľmi presnou a malou odchýlkou. Ale to teraz nie je pointa, pretože my si to chceme takto vyskúšať. No a keď sme sa bavili napríklad o tej hydraulike, tak vedzte, že na palube tohto auta je až 90 litrov hydraulického oleja. A ten olej mimochodom musíte meniť každých 1500 motohodín. Olej v motori musíte meniť každých 1000 motohodín. A to sú, keď si to tak prerátate, že to sú akože pomerne slušné čísla. A nechcel by som byť ten technik, ktorý odtiaľ to musí vypumpovať 90 litrov pneumatického oleja, lebo to musí byť naozaj, že záhul. No teraz vidíte, že dosť idem tak klukato, keby som niečo pil predtým, ale nie. No a my chceme, aby sme mali líniu, lebo to je zásada. A to je veľmi dôležité, aby tie línie, či už oriete, alebo sejete, alebo teda rozadzujete takto hnoj, aby boli presné línie. Takže stlačíme si na tejto Star Trek obrazovke Ačko. To nám urobí bod A. Teraz prejdeme pár desiatok metrov a stlačíme opäť bod B. Takže teraz takto. A teraz nám, pozrite sa, ten stroj ukáže presné čiary, podľa ktorých máme ísť. Takže nemôže sa stať, že by ste nejak vybočili úplne zle, teda pokiaľ nedávate pozor, ale toto vás presne naviguje a vy viete, že ako máte ísť. Wow, takže toto je presne technika 21. storočia v poľnohospodárstve. Toto je naozaj, že parádne. Samozrejme, vy tu máte GPS, tu to máte krásne, vám to ukazuje. A vy podľa tej GPS-ky, ktorá je mimochodom tuto pred vami na streche, viete ísť skutočne veľmi, veľmi presne. Vypol som kardan a teraz môžeme na poli urobiť takúto otočku. No a keďže tuto na obrazovke som si predtým nastavil tú líniu, po ktorej som išiel, tak ja sa samozrejme viem aj veľmi pekne k nej opäť vrátiť. Pozrite sa, bod A, B.
to bola moja vysielačka, práve mi padla, takže neviem, ako Tomášovi teraz zavolám, keď budem niečo chcieť. Takže vrátime sa naspäť. No a doteraz sme ešte všetko manuálne podľa tých bodov, ale toto auto vie robiť aj plnú automatiku, takže vy teoreticky sa ani nemusíte chytať toho volantu. No a my si pozrieme, že prečo nám to nejde, tak stlačím toto auto. A tuto vám povie, že automatika, ak spĺňate všetky tieto body, tak môže ju zapnúť. No rýchlo, samozrejme, teraz stojíme kvôli bezpečnosti, ale je tu, že uzamknutie. Tak zavolám Tomášovi, že čo to vlastne znamená, lebo fakt netuším. Tomáš, mám takú otázku na teba, že chcel by som zapnúť plnú automatiku, aby som nemusel krútiť teraz tým volantom, chcem to hlavne vyskúšať a ukazuje mi, že uzamknutie je červené, že čo to znamená? Peťo, navigáciu si nastavíš takým spôsobom, že v prvom rade si odomkni na laketnej opierke, napravo je zelený gombík, na ktorom je volantík nakreslený, ten stlačíš, pustí sa ti funkcia Easy Steer, no a následne si skontroluješ na obrazovke, zase stlačíš volantík, kde je napísané auto a tam si skontroluješ, ktoré funkcie treba ešte aktivovať. Predpokladám, že sa bude treba iba pohnúť a tým pádom sa ti pustí navigácia. Samozrejme, ešte predtým si musíš navoliť línie, bod A a bod B a pustíš riadenie a pôjde to. Veľa zážitkov. Takže rada je veľmi jednoduchá. Tu napravo mám dve zelené tlačítka, tu je taký volantík a mám ho podržať. Že čo to spraví? Dobre. Takže už mám to zelené. Teraz dám toto, skúsim sa rozbehnúť a zapnúť tú automatiku. Takže ideme na to. A teraz už mi auto preblikáva. Zapnem ho. A teraz sa pozrite na to. Traktor mi sám zabočil do tej línie, do ktorej má. Normálne zoberie volant. Tak toto je iný level, čo práve zažívam. Toto je mimochodom bod B, ktorý sme pred chvíľkou prešli. Wow. Mňa ma zaujímalo, že či naozaj je možné, že sa to dostane do úplnej automatiky, že by som sa mohol hrať teraz na mobila, ale to určite nie je bezpečné. Možné to je, ale nie je bezpečné, tak určite neskúšajte. A ja vlastne teraz držím len plyn. To je v zásade tá bezpečnosť, tá kontroly, že keby som zaspal, tak pustím plyn a traktor by zastal. Takže teraz som si našiel druhú líniu, ktorú mi automaticky systém tuto nakreslí. Idem na ňu a už mi opäť tuto bliká auto, tak stlačím. A pozrite sa na to. Opäť, volant mi zoberie z ruky, systém sám nastaví traktor na tú línu, ktorá by tam mala byť a my ďalej potom hnojíme za nami. Takže teraz, keď máme chvíľu, tak sa ešte povenujme troška technike. Tento traktor poháňa teda 6,1 litrový radový 6-válec, twin turbo, samozrejme diesel, s výkonom nejakých 287 koní, ale 1226 Nm. Tak to je akože, jaká hodnota? Tým mimochodom dosahuje pri 1500 otáčkach za minútu. No a to rozpätie krútiace momentu je samozrejme extrémne široké. O tých 1500 úplne v celom spektre ho dosahujete. No a čo je zaujímavé, je napríklad tá hydraulika. Už sme hovorili, že je tu 90 litrov tej kvapaliny. Mimochodom je tu 7 rôznych hydraulických okruhov, 2 vpredu, 5 vzadu. No a čerpadlo, ktoré poháňa túto hydrauliku, dokáže pumpovať až 210 litrov tej kvapaliny za minútu. To je akože on má level lietadlo. Ďalšiu vec, čo som si všimol počas tohto autopilota je, že tá kabina je jednak veľmi dobre odizolovaná, čo sa týka hluku, čo sa týka vibrácií, ale jednak aj podvozok tohto traktoru veľmi dobre zvláda tú rolu, ktorá je po zbere, takže naozaj sú tu kadejaké nerovnosti a tento traktor takže s prstom v nose, takže sa mi vyplo len riadenie, alebo som ťukol do volantu omylom, tak som bol rozvášnený, tak dáme auto. Takže opäť nás naviedol na tú správnu cestu. No a s tým odprúžením súvisí aj to, že predná náprava má až 3 režimy odprúženia. To je úplne, že mega na traktore máte 3 režimy. To je športové auto, čo je veľmi, veľmi dobré. No a čo týka spotreby, veľmi zaujímavá vec. Tu sa neudáva samozrejme spotreba na kilometre, alebo je to nezmysel, ale na motohodiny. To nie je podstatné. Podstatné je, že traktor má 505 litrovú nádrž na palivo. Akože toto je mega, neviem si ani predstaviť, kde je to tu schované, lebo nikde to nevidím voľným okom, ale to je proste strašný údaj. Samozrejme, práce na poli to nie je len cez deň, ako máme my, že krásne slnko, ale aj v noci. No a tento traktor sa teraz podržte vybavený osvetlením kolom dokola, ktoré má až 50 000 lumenov. No a my si ho teraz zapneme, aby ste videli. Zapína sa to tuto na tomto stĺpiku. Toto
Toto keby som bol na tuningovom zraze, tak by odpadli všetci, lebo toto teraz, jak vyzerá zvonka, to je normálne, že transformer. S neuveriteľnou ľahkosťou ten traktor ide, musím povedať, že až sa, chcel by som povedať, že je to až také ľahké, ale určite nie, táto práca musí byť mega ťažká. Koľko vecí si človek musí zapamätať, na koľko vecí musí dávať pozor, to je neuveriteľné, lebo toľko vecí sa tu dokáže pokaziť. Teraz nemyslím na technike, ale priamo na tej práci, na poli. Aj keď máte všetky tieto high-tech hračky, tak stále ten, čo sa ti zavolám, to musí byť najväčší šéf, ktorý si dáva pozor na tieto veci a má všetko v hlave zrovnané a musí vedieť, čo robí. A keďže máme úplne prázdnu vlečku, tak teraz musíme ísť tuto vedľa, kde nám naplňa zasa tento drahocenný poklad, ktorý môžeme ísť v druhej várke rozmetať na pole. No ale až teraz si postupne uvedomujem tú obrovskú masu, ktorú šoferujem. Jednak je to veľká hmotnosť, ktorú mám pod svojou pravou nohou na príkaz, ale jednak je to strašne dlhé aj s tou vlečkou, tak uvidíme tuto, ideme medzi túto repu, že či sa tam vôbec dokážeme otočiť. Ó, ale tak akože, ak to, toto prúži, tak toto je fantázia. Teraz ideme len na zadný náhon. Áno, viem, čo vás napadlo ako prvé, že by sa dalo s tým aj šmýkať, teoreticky áno, ale určite nie s vlečkou. A toto je naozaj veľmi drahá mašina. Mimochodom, cena. Tu sme ešte nespomenuli, keďže si kupujete strednú triedu, tak nemôžete očakávať, že to bude lacná vec, no ale keď laikovi poviete, koľko takýto traktor stojí, tak trošku zalápa po dychu. Tuto je moje auto dolu, tak by som si ho nerád oškrel. To by sa blbo vysvetľovalo poisťovni, že proste, že kto šoferoval to druhé auto? No ja tiež. No a tá cena tohto traktoru, tak koľko by ste tipovali, že takýto traktor, high-tech traktor môže stať? Tak skúste si tipnúť, no a ja vám to teda prezradím. Toto tu, v čom momentálne ideme, čo šoferujem, tak je to jedno z najdrahších vozidiel, ktoré som kedy šoferoval, ak nie to úplne najdrahšie, pretože tá cena sa pohybuje od 200 tisíc eur vyššie. Je ešte vyššia trieda u tohto výrobcu, ale tam už sa bavíme, že tá cena je 4 milióna a vyššia. To naozaj už, keď si zrátate, koľko vy musíte odpracovať na tom poli, aby ste zaplatili takúto techniku, tak naozaj neostáva nič iné, len dať dolu klobúk pred tými ľuďmi, ktorí sa živia práve poľnohospodárstvom a ktorých častokrát si dovolím tvrdiť, že si buď nevážime, alebo nedokážeme to oceniť. Takže na budúce, keď si budete kupovať ten rožok v potravinách, tak si spomente, že za tým jedným rožkom je strašidelne veľa práce a námahy a peňazí a investícií, ktoré do toho museli ísť predtým, než si vykúpite za 90 centov ten jeden rožok v potravinách. No ale dosť bolo teórie, ideme teraz naložiť vlečku a ideme ju opäť rozmetať. Tak, vlečka je nanovo naložená, takže teraz môžeme ísť opäť naspäť na rolu. Samozrejme, vy tie obrie späťaky, ktoré tu máte všade po stranách, viete plne elektronicky nastavovať. Takže vidíte naozaj všetko. Tak, no a teraz musíme veľmi pomaličko, sme extrémne dlhí. No a pomaličky ideme teda z tohto kopca. Spoza volantu tu vyzerá ešte strašidelnejšie, než možno práve na vašich obrazovkách. Ty vole. Oh, tak, to, tak toto bol trošku iný adrenalín, lebo nás začalo šmýkať. No nie je to sranda toto šoferovať. Jednak váha, jednak dĺžka. No a ešte som vám zabudol povedať také ďalšie veci, ktoré toto vozidlo má. Tak samozrejme je tu plná telemetria traktoru, takže vy viete všetko, čo sa deje s týmto autom, kde sa nachádza to všetko na diaľku. Napríklad v kancelárii si viete pozrieť, že čo je s traktorom práve na poli, či funguje, a či tam nie sú chyby, čo robí a podobne. Ďalšia vec veľmi komfortná, toto má aj na palube chladničku na nápoje, je pod spolujazdcovou sedačkou, tak vôjde tam taká 2-litrová fľaša. No a jedna zaujímavosť, ktorú som si všimol, ktorá mi bola ukázaná, to aby som nefrajeroval, že som došiel na to ja sám, traktor má dva tempomaty. A teraz sa určite pýtate, že dva tempomaty, že to je na čo dobré. Tak dva tempomaty sú dobré na to, pretože ten traktor nechodí len po rovine ako auto, ale môže mať v rámci, dajme tomu jednej role, niekoľko jazdných alebo teda pracovných režimov. To znamená, že jeden tempomat si dáte na jazdu do kopca a jeden tempomat si dáte na jazdu po rovine alebo z kopca. Takže tuto si to prepínate na tomto Star Trek joysticku. Naozaj veľmi dobrá vychytávka. No a my sme už za chvíľku naspäť na roli a ideme teda dorozadzovať ten posledný náklad, ktorý tam máme.
A už som spomínal všetky tie luxusné v úvodzovkách prvky výbavy, ktoré tento traktor má. Od pohodlnej kabiny, klimatizácia samozrejme, odpružené sedadlo, čo je nutnosť v zásade. A má to aj už, teda ide s dobou, takže má to napríklad Bluetooth, handsfree, keď vám volá šéf alebo niečo podobné. Všetko viete robiť veľmi bezpečne, bez toho, aby ste takto, jak ja teraz, tuto museli volať. Všetko je tu na palube, všetko. A pekný je aj ten výhľad dopredu, keď sa pozeráte cez tú velikánsku kapotu, ktorá tu je, cez tie obrovské kolesa, keď si uvedomíte, že vzadu sú ešte také väčšie o polovicu, tak naozaj máte pocit takej dominancie na tom poli. Alebo teda, keď idete na cestu. Tak a sme opäť tuto na konci, takže sa otočíme. Samozrejme, pri tých otočkách musíme byť veľmi opatrní. Nesmieme zalomiť úplne tú vlečku, lebo by sa mohlo stať, že by sme spravili niečo s kardanom alebo podobne. Ops, ops, ops. Ó, ale pekne to prúži. A ono prúži dokonca aj táto opierka lakťová s tým monitorom. Veľmi, veľmi zaujímavé. Ó, dobre, dobre to je. Ako krochkám to nad týmto moderným traktorom, ale neviem si ani predstaviť, čo to muselo byť voľakedy, keď jazdili tí starí majstri na tých starých traktoroch, ktoré nemali ani klimatizáciu, možno ani nekúrili, neviem, ale nemali nič z tohto luxusného, čo my tu dnes máme. Naozaj, že klobúk dolu pred tými ľuďmi, čo vtedy museli zvládať. Mimochodom, výrobca nazýva túto krásnu kabínu prehľadnú ako MaxiVision 2 a naozaj to MaxiVision, teda maximálny rozhľad je tu dodržané, pretože vy máte výhľad všade. Vidíte kolmo dolu pred seba, dozadu. No a na druhú stranu nevýhoda toho totálneho presklenia je tá, že v lete sa to môže prehrievať. Ale keďže máte klímu, tak je vám to jedno. Tak a my už sa blížime úplne do cieľa, kde teda traktor odstavíme. Ó, bola to super skúsenosť, naozaj. Dneska som si to opäť užil a pritom toto bolo to najpomalšie vozidlo, ktoré som kedy na Volant TV mal. Ale jedno z najzaujímavejších. Tak, a máme hnojenie za sebou. Musím povedať, že z pohľadu fanúšika techniky obrovský, obrovský zážitok. Šoferovať niečo také, čo hmotnosť sa ráta na desiatky tón. Dlhé to je tiež poriadne dlhé. Tak Tomáš, trvalo mi to 3 hodiny a teraz mi povedz, že koľko by takáto práca trvala nejakému profíkovi od teba? Tak odhadujem to tak, že za 30 minút by to mal za sebou. Dobre, je tam tá trojka, takže je to podobný výkon asi. Naozaj, zdá sa to možno niekomu veľmi ľahké šoferovať niečo takéto, aj tá robota, však to tam robí počítač a hento, ale na toľko vecí musíš myslieť počas tej roboty a nesmieš to dohnojiť doslova, lebo potom tá kvalita tej úrody môže byť naozaj ohrozená alebo zničená dokonca. Neviem sa ani predstaviť, čo to muselo byť voľakedy v tých jednoduchých traktoroch. My už tuto máme naozaj takú stíhačku, vesmírnu loď a voľakedy, kde nebolo, že nič, tak všetko išlo tak od oka. Ale je úžasné sledovať, aký pokrok tá technika má aj v tejto oblasti. Ja celkom by som sa vedel predstaviť, že teraz sme to pohnojili, ale tak povedzme, že na budúci rok po zime by sme to mohli poorať, alebo nebude aj zasejeme niečo a vyskúšame, aké náročné aj táto disciplína. Takže my sa vidíme určite ešte raz, minimálne. No a pre ostatných ďakujem veľmi pekne za dopozeranie tohto videa. Bolo mi dneska potešením a cťou. A ja pevne dúfam, že po zliadnutí tohto videa sa všetci budeme pozerať na prácu poľnohospodárov trocha iným pohľadom. No ak máte nejaké otázky alebo návrhy, čo ďalšie by som na Volant TV mohol predstaviť, tak smelo do toho dajte mi vedieť. No ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak to prosím napravte, dajte odberať, aby som vám takéto mašiny mohol predstavovať čo najčastejšie. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.